si tam? No ja som na ceste. Hlavne neprestávaj tancovať. Do dverí vstúpi nový pár, v kúte známa tvár, Zvýhlený dých rozvíri prach, máš na Orachu. Big Gunstar. Máme takéto, tento černé ruta. Môže byť. To je silné. Prežiješ sen bez pravidiel. Prachu, tento som kúpil 450 €. Mišo, ako, dobre? Dobre. Dobre, poď von. On nesmie rozprávať. Nepáte. Teraz si pán. Ako, dobre? Pekné? Áno. Páči môj ochud, ako vyzerá? Tuto čistý hip-hop, všetky, čo potrebujeme, máme tu, dobre? Si spokojný, brácho. Yo, this DJ Beast